Vítam vás, moi, c'est Zana a som lektorka francúzskeho jazyka. Vo Francúzsku som študovala, pracovala, zamilovala sa a precestovala rôznymi jeho zákuťami. V tomto rozhovore pôjdeme do hĺbky. Budeme zdieľať praktické informácie, ale aj naše pikošky zo života à la française. Občasné výpadky internetu a výbuchy smiechu sú bohužiaľ mimo naše pole pôsobnosti. Verím, že sa aj napriek tomu ale pobavíte s nami. Tak si už len pripravte niečo dobré na pitie a nalaďte sa na francúzsku vlnu. Vítam ťa tu, Miška, a ďakujem, že si prijala pozvanie na túto spontánnu debatku so mnou. Ahojte, ďakujem za pozvanie. Tak možno na úvod, ja neviem, či sme sa o tom niekedy bavili, ale mňa tak celkom zaujíma tá tvoja cesta k francúzštine. Že napríklad, neviem, či ty vieš toto o mne, ale ako keby ja mám tú francúzštinu vo svojom živote už celkom dosť dlhú dobu. Ja som viac menej začala na základnej škole, lebo ja som mala francúzštinu ako druhý jazyk. A síce vtedy, dobre, asi som toho úplne nejak veľa nevedela, možno pár slovíčok a proste sme časovali nejaké slovesa a tak, lebo som to, myslím, že sme mávali asi 1 hodinu týždenne tej francúzštiny ešte vtedy, ale som si teraz tak uvedomila, že už ju mám strašne dlho v tom svojom živote. Sice som mala také tie etapy, samozrejme, že na nejaký čas som to nechala úplne takto, že som sa aj nevenovala, potom zase mala také obdobie, kedy som sa aj venovala viac a tak, ale je to zaujímavé, ja som si to teraz tak uvedomila, že už to je celkom dosť dlho, čo proste sa to so mnou ťahá a ešte my sme mali strašne super, skvelú, angažovanú učiteľku na základnej škole a ona práve bola strašne taká iniciatívna a zapájala sa do rôznych projektov, aj medzinárodných projektov a my sme práve, naša škola bola súčasťou jedného projektu, takže ona mala ako keby kontakty na francúzsku základnú školu v Poitiers. Takže my sme potom vycestovali na mesiac do Poitiers a tried sa takto akože pospájali a dokopy nás bolo, neviem, okolo 12, aj s 2 profesorkami. A bol to pre mňa taký vtedy strašne také niečo, že wow proste, lebo ja som mala 12 alebo 13 rokov, už presne nepoviem, že mi to príde strašne dávno, ale myslím, že ma to niečo... Ale myslím, že ma to niečo fakt poznačilo, lebo to bolo, ja stále na to spomínam a fakt to bol taký úplne môj prvý kontakt reálne s francúzštinou, úplne tou inou než takou v škole, keď sa učíš niečo z učebnice. A bol to teda mega zážitok, no. Tak mi to príde vždy také zaujímavé pozdierať, že jak sa človek k tej francúzštine dostal. A neviem, či ty si mi to niekedy spomínala, teraz si vôbec nevybavím, že kedy ty, alebo aká je tá tvoja cesta k tej francúzštine, že kedy si prvýkrát napríklad sa ju začala učiť, alebo či máš nejaký takýto príbeh zaujímavý. No, ja mám pocit, že ten môj ako príbeh s francúzštinou trošku taký menej tradičný tým, že väčšina ľudí, ktorí ako tú francúzštinu vedia, ktorí sú okolo mňa, tak začali väčšinou celkom skoro a väčšinou to bolo teda už na základnej škole alebo po prípade na strednej. A ja som sa vždy učila nemčinu, takže ja som bola... To som nevedela, to som nevedela. Ok. Takže Ja si nie si ten taký typický romanista. Nie. Ja som germanista. Romanský to. Sme práve na základnej mali zase úžasnú učiteľku nemčiny. A síce nás nezobrala do Nemecka, ale bola veľmi dobrá. Akože naozaj, tam si, že sme už v tej dobe písali eseje, že sme mali ako tú nemčinu na dobrej úrovni, aspoň nejaká časť triedy. Tak to ja som potom... ešte nepísala vo francúzštine na základnej škole, ale ešte tam takýto level. Mňa to samú prekvapuje. Ako zase nepredstavuj si dizertačnú prácu, ale ako bolo to celkom
celkom normálne eseje, by som povedala. Mhm. No a potom nejako prirodzene na strednej bola na výber francúzština, bola na výber nemčina a ja som šla tou nemeckou cestou, pretože mi to bolo prirodzenejšie a proste ja som veľa ľudí nemčinu neznáša, ja som mala vždy rada. Mhm. Takže, um, a o francúzštinu som vôbec nezavadila. Ja som vedela asi fakt iba bonjour. Mhm. A nezavadila som o ňu až do nejakého veku 20 rokov, kedy som odišla za sestrou, ktorá v tej dobe študovala v Novej Kaledónii. Mhm. A v Novej Kaledónii sa rozpráva po francúzsky, takže som tam prišla ako veľký debil, lebo som nevedela nič povedať. A to bol úplne ako môj prvý kontakt s francúzštinou, taký ako reálnejší, hej, lebo na Slovensku neprídeš s ňou až tak do kontaktu, pokiaľ sa nesnažíš. Takže to bol taký prvý reálnejší kontakt a samozrejme, že ja som v tej dobe nemčinu už celkom dobre vedela a neskôr som ešte odišla žiť do Curychu, čo mi s nemčinou pomohlo. Mhm. Mhm. A potom zrazu prišiel čas, keď som sa mala rozhodnúť, že čo pôjdem študovať a nevedela som sa rozhodnúť. A pomyslela som si, že pôjdem do Brna a pozriem sa, čo ostatní študujú, to ma určite inšpiruje. Ale aby som len tak nestrácala čas, tak sa na niečo prihlásim, niečo sa naučím počas toho roku, keď budem ostatných sledovať. A keďže som nemčinu v tej dobe vedela, už neviem, ale v tej dobe som ju vedela, tak som si povedala, čo tam po nemčine, naučím sa niečo nové, veď tá francúzština, to je také super. Ježiš, to je pecka, Takže som to sa je super. začala, Mhm. tak som sa začala učiť francúzštinu sama, aby som ako prešla skúšky, lebo príjmačky, neviem, ako je to v tejto dobe, ale v tej dobe boli ako celkom také obstojné, by som povedala, že ako fakt sa snažili tých ľudí vyselektovať. A tak som sa pripravovala a prišla som na výšku teda študovať francúzštinu s tým, že som nič nevedela. To bolo hrozný nápad. Nerobte to. Ty si úplne super. Nie, to je taká inšpirácia, akože fakt klobúk dole, lebo francúzština v Brne, podotýkam, ty si bola na filozofickej fakulte tiež, ako ja. A francúzština na filozofickej fakulte je fakt náročná, akože naozaj. Ja už som mala nejakú úroveň, ale tiež tá moja úroveň bola úplne nič v porovnaní s tým, čo napríklad ostatní ľudia, keď som videla, ktorí boli na bilingválnych gymnáziách, že ja som proste mala pocit, že ja nič neviem. Takže teba fakt ako mega obdivujem, a je to strašne inšpiratívne, že si sa potom proste tam ako držala a úplne si sa Ďakujem, ale vyšla na takú úroveň potom zase. neodporúčam to. Ja mám pocit, že mám z toho ako rôzne traumy životné, lebo ono sa to ako nezdá, ale keď tam sedíte a neviete vôbec nič, ale môj problém bol, že ja som nevedela nič vysloviť. Pretože ja som sa naučila francúzštinu rýchlo, sama, aby som prešla tie príjmačky. A, a najhoršia vec, alebo teda najťažšia je podľa mňa práve tá výslovnosť. A na to som akože, no to potom nejako ako zvládnem, teraz usnadám, není to mi netreba, tak sa iba... A ja som vedela tie slova iba čítať, ako boli napísané, takže akože dom bol pre mňa, že Majson, vieš. To si mi nevravila, to som nevedela, to je super historka. No, takže a na začiatku si pamätám, že prvú hodinu sa nás pýtali, teda, že ako sme sa kde sme sa naučili francúzštinu. A ja som sedela úplne vzadu a išla som posledná. A tak som ako počúvala tých ľudí a mala som strašný stres, snažila som sa naučiť sa niečo, čo hovoria oni, že by som to zopakovala. A potom ja som vedela, čo chcem povedať a nevedela som to prečítať. Tak som to napísala na papier a pýtala som sa typka vedľa mňa, že jak sa toto číta? A oni tam boli všetci z bilingválnych gimplu, alebo proste aspoň mali tú francúzštinu na strednej, alebo taký, že cože? A ja, že rýchlo mi povedz, jak sa to číta.
Takže také traumičky. Wow, akože fakt klobúk dole, no. Ty jo. Ale vidíš, ty si potom písala úplne vlastne konečnú prácu na bakalárovi po francúzsky už potom celkovo. Takže ako, wow, fakt. Yes. Tak ono ako, ak to chceš prejsť, tak na fielde v Brne musíš tú francúzštinu vedieť. Tak ja si myslím, že to bez toho, tam boli ľudia, ktorí neprechádzali tie skúšky aj s tým, že prišli z tých bilingválnych gimplov. Tam si ale zase myslím, že to nie je tým, že to bolo až také ťažké, ale asi sa menej na to sústredili, pretože ju vedeli uchrániť, tak sa treba menej pripravovali, alebo neviem, ako ťažko posúdiť, ale ako, ja som sa nakoniec teda rozhodla to dokončiť, to je asi dôležitá informácia, keďže to malo byť na 1 rok, ale nakoniec to teda nebolo. Teda super krásna ukážka toho, že sa proste francúzština dá zvládnuť. Úplne, že za 1 rok, takto. Áno, akože určite. Určite pustím sa do toho a za rok. A inak teda, ty si bola aj na Erasme. Bolo to v tom bakalárskom štúdiu teda. Neviem, prihlásila si sa tam aj z toho dôvodu, že si možno myslela, že ti to nejako pomôže. Ono to bolo vlastne tak, ja to trošku rozvediem, ak môžem, lebo ja som vlastne ten Erasmus veľmi potrebovala v mojej situácii a veľmi som sa naň spoliehala. Ja som to brala tak, že prejdem prvý ročník, dostanem sa na Erasmus, tam sa všetko naučím a už mi to pôjde ako nič. A ja som práve sa na ten Erasmus dostala. Plán Hej, no. Až na to, že ja som si tam dala proste také, no jak to povedať, úplne najmúdrejšie som si nevybrala. Ja som strašne chcela ísť na Reunion a na Reunion bolo iba jedno miesto. A takže ako náhle, ako niekto sa tam prihlási treba z mastera, tak oni uprednostnia toho človeka, hej, alebo takže ako to som si dala ako prvé miesto, myslím, potom som si dala Nice, lebo som chcela byť pri mori. Tak to tiež nebolo úplne také, že tam posielali niekoho, kto číta dom ako Mason. a potom som si dala, myslím, niečo ešte, už neviem. A každopádne som sa nedostala. A ľudia, ktorí chceli byť istí, že sa dostanú, si dávali treba mesta, kde bolo 6 miest otvorených a tak, aby sa na ten Erasmus dostali. Ale je aj pravda, že som mala trošku smolu, lebo ja som to predtým konzultovala a na ten Reunion sa treba už 2 roky nikto neprihlásil, takže oni mi ako slúbovali, že to nemá prečo nevýsť, ale zabudli na nejakú slečnu, ktorá bola práve z toho magisterského štúdia, takže tam šla ona. A to bol pre mňa ako ťažký šok, lebo som zistila, že som sa na ten Erasmus nedostala a že ten druhý ročník vlastne bude musieť nejako ďalej prežívať tak ako ten prvý, ktorý bol veľmi pre mňa ťažký, no. Z toho dôvodu spomínaného Mason. Takže napriek tomu, že som sa veľmi snažila, ja som mala ešte jeden obor vedľa toho, takže to nebola moja jediná univerzita a tým pádom sa to tak celé naakumulovalo. A tu sa dostávame k bodu, prečo sme sa stretli, prečo ťa poznám, pretože... Aj to bolo v tom období, áno. Už si to, ježiš, jasné, sa to všetko spája. Ja som si myslela, že ty si bola na Erasmus predtým ešte. Takže to bolo až potom. Nie. Ja som práve po tom prvom ročníku prerušila to štúdium a odišla som do Lyonu. Sama teda. Som si povedala, že keď ma Dieter neposlal, ja idem sama. To je akože veľmi inšpiratívne. Wow, ok, super. A takže si prerušila štúdium? Alebo si to nejako vtedy dalo pozastaviť, nie? Áno, ja som to pozastavila. Tam sa udajú nejaké dôvody a odišla som do Lyonu, no. A poznala si tam niekoho v Lyone? Alebo si sa vybrala takto úplne, že... lebo sa ma pýtajú občas aj študenti, že oni by chceli napríklad ísť do Francúzska, sa ako zdokonaliť v tej francúzštine a chceli by si nájsť nejaký job v lete, alebo aj mimo leto napríklad a tak. A práve sú často takí, že
si nie sú úplne istí, že ako to tam bude, keď napríklad nikoho nepoznajú a že tam fakt idú takto, že sa tam ako keby boja ísť tak spontánne, že neviem, ty si tam niekoho poznala, keď si tam šla, alebo ako si to potom riešila, keď si tam dorazila, takto, že tu som a alebo ako to prebiehalo, kebyže chce sa ti trošku pozdieľať aj No tak. jasné, že som nepoznala, veď ja som nepoznala nikoho z Francúzska. A ja som v tej dobe už ako veľmi dobre vedela, už som vedela dobre písať po francúzsky, pretože ma tá Filda vydrilovala za ten rok, ale stále som nevedela veľmi rozprávať, no, že to bolo také, ono, tá naša, to naše školstvo, alebo ak to povedať, ono proste nie je na tie jazyky ešte stále podľa mňa pripravené a oni sa s nami veľmi málo bavili, takže ako počas toho roku aj veľmi málo z nich vlastne zistilo, že ja treba neviem rozprávať, hej, čo je smutné, ale je to proste tak. A ja som nepoznala nikoho a rozhodla som, mne bolo jedno, kam pôjdem, ja som ba chcela ísť niekde, kde sa rozpráva po francúzsky, takže som v tej dobe ako to mi nepríde, že to bolo až tak dávno, ale ono fakt aj ten internet fungoval trošku inak. Keď si na to spomeniem, tak fakt akože treba som nemala vôbec dáta, alebo taký som mala ten veľmi zlý mobil. A aj siete fungovali inak, že možno ako bolo trošku menej príležitostí, sa mi zdá, neviem. Ale ja som v tej dobe napísala na Couchsurfing, ktorý fičal. Teraz už neviem, či tak až fičí, ale v tej dobe bol zadarmo a napísala som tam, že či teda chcem ísť do Francúzska a že či niekto nemá pre mňa izbu voľnú. Počkaj, ja to si dala akože všeobecne na Francúzsko, Vtedy veď? Ty si to tam vybrala, že Lyon, vtedy už si vedela, že chceš ísť do Lyonu, alebo si to tam dala, že all friends. Ja som strašne chcela ísť do Lozen, hej, najprv do Švajčiarska, lebo však akože dream, hej, dream on. Až na to, že som nemala dostatočné financie na to, čo som si ako neskôr uvedomila, keď som začala reálne hľadať ubytovanie. Mm-hmm. A, a, z tej, a z toho som sa vlastne rozhodla, že to Francúzsko bude reálnejšie a napísala som do hlavných nejakých skupín v takých väčších mestách, pretože tam som myslela, že mám ako väčšiu šancu si nájsť prácu. Takže som napísala, si pamätám, do Nantes, do Paríž, to som vôbec nechcela, lebo som vedela, že tam treba na to nemám ako moc peniaze a tak. Do Lille, aj do Nice, do Toulouse, do Lyonu. Takže Lyon bol prvý, kto ti tam odpísal, aj niekto v Lyone, alebo ako to bolo potom? No a ja som vlastne už si predtým cez internet hľadala izbu, aby keď som tam prišla, aby som mala, ale vieš, aké je to ťažké. Tam poprvé potrebuješ garanta na veľmi veľa tých izieb, alebo teda keď sa chceš ubytovať. A hlavne ono v akejkoľvek krajine ťa ľudia málo kedy zoberú do bytu, keď ťa nikdy nevideli a proste si cudzinka a tak. Takže ja som tam napísala, či mi niekto nevie pomôcť, či mi nevedia, či nemajú izbu, za ktorú by som platila, ja som teda nechcela zadarmo, aj keď Couchsurfing bol na tomto, to som ako nechcela. No a napísal mi tam taký, taký Francúz, že mám prísť, že on je kamionista a že on odchádza každý týždeň vlastne na týždeň preč a že má taký malý bitík, ale poschodový a že mi dá to horné poschodie a budem mu teda za to normálne platiť a že aspoň sa mu niekto bude o ten byt kvázi starať počas toho, kým on je preč. A zároveň, že mi ako to pomôže a nemusí mať garanta. Tak. No a samozrejme, že veľa ľudí, keď sa o tom bavíme, tak sú takí, si sa nebála. A ja som práve ako veľmi typ, ktorý sa veľmi bojí. Takže vlastne som to taká, že wow, to bude super, ani sa mi nemôže stať. Ale nemala som na výber, štúdium bolo prerušené a bol to v podstate moja jediná záchrana, takže som si bukla vedľa toho nejaký ako hotel, že keby bol divný. A ako na jednu noc a odišla som autobusom do Lyonu.
A bolo to strašne vtipné, lebo ja som mala strašne málo peňazí, takže to bol taký survival mode. A si pamätám, vtedy ešte chodili autobusy priamo, aspoň ja som tak chodila Praha-Lyon, bol priamo autobus a neviem, či to išlo cez Brno, to si už nepamätám, ale viem, že som išla Praha-Lyon tými autobusmi a totiž niekedy boli také zážitky, tá cesta proste nočným, neviem koľko hodinová celý deň cestuješ, potom ťa to vyplúvne v tom meste a speže. Áno, áno, oni ináč chodia doteraz. Oni chodia Chodia. doteraz, je to takých Okay. 20 hodín. To je šialené, no. A ja si pamätám, že ja som šla ale nejakým, ktorý šiel do Ženevy a tam som presadala na vlak. Mm. A to bola moja prvá taká skúsenosť, že som sa rozprávala s Francúzmi v tej Ženeve, teda s tými Švajčiarmi. A prvýkrát som za ním prišla a som im niečo povedala a bola som taká, že určite mi nebudú rozumieť. A oni mi odpovedali, wow, Super, super. zlaté. A mala si práve predtým, než si tam išla teda, mala si nejaký možno názor na tých Francúzov, alebo niečo také, čo si čakala, že si niekde počula, že Francúzi sú takí a takí, dajme tomu, a niečo, čo, dajme tomu, si mala takto na mysli, alebo vôbec išla si tam proste, že nič si neočakala viac menej, čo sa týka nejakého ich charakteru, alebo charakterových vlastností, alebo aj takto um, čokoľvek, čo ti napadne, či ťa niečo prekvapilo v tomto. No ono je to také zvláštne, ale vlastne to Francúzsko sa spája so strašne veľa stereotypmi. Ja mám pocit, že je to jedna z tých krajín, kde najviac to cítiš, hej, že vždy, keď poviem niečo o Francúzsku doteraz kamarátom alebo v skupinách ľudí, ktorí sú veľmi otvorení ľudia, hej, normálne. A väčšinou je to také, že oni sú tam leniví. Oni nechcú rozprávať, a hlavne tam nikto s tebou nebude po anglicky, oni nechcú, oni nebudú, oni sú nepríjemní. Ako, toto strašne často sa opakuje. Alebo sa ma ľudia pýtajú, a je to pravda, že sú takí nepríjemní? Alebo... No a táto otázka sa veľmi často opakuje. A pamätám si, že keď som šla, tak ľudia mi hovorili, úplne živo si to pamätám, no veď uvidíš, tam ti bude hrozne, oni budú hnusní na teba. A akože ne, ako vážne, no. Ok, ok. Vážne to bolo také prekvapivé pre mňa a ja som práve, ja som tak hovorila, že ale však to nemôže byť, že všetci budú hnusní. Bolo to teda tak? Alebo aký si potom mala pocit, keď si tam dorazila? Nie, vôbec to nebolo tak. Akože ja som prišla, ten typek naozaj mi veľmi pomohol. Ešte práve ja som prišla navarené, už mal pripravený program, že to nebudem brať. Tak si pamätám, že bol február a bolo strašne pekne, bolo slniečko a ešte sme na bajkoch niekde a to sú ako moje prvé spomienky. A, a potom ja som tam nikoho nepoznala, ale začala som si nejako hľadať prácu a tak. A práve, že som mala veľmi dobrú skúsenosť aj s tým, um, že sa ľudia mi snažili pomôcť, v banke sa mi snažili pomôcť, všade v podstate. A samozrejme, že hľadanie práce bolo ťažké, ale to je asi všade, kde hlavne prídete do krajiny, nerozprávate tým jazykom. Ja som v tej dobe sa veľmi hanbila a bola som taká, že vlastne nikdy ešte nerozprávala poriadne, takže to bolo pre mňa ťažké. A, Mala si a nejakú techniku v tom hľadaní práci? Alebo si vytlačila životopisy a šla si niekde? Alebo... no, ja som vlastne ten byt, v ktorom som bývala, mal taký zásadný problém na zháňanie práce a to bolo, že nemal elektriku. Ja, Je to fakt. tak to je dosť dôležité, áno. Ja som práve... No, a internet, ako vôbec tá elektrina ešte, viem, že nebola na mojom poschodí a o tom som vedela predtým a ja som do toho šla s tým, že ja som potrebovala tie peniažky ušetriť, takže mne to vlastne vyhovovalo. A, a pamätám si, že blízko bol McDonald a tam som chodievala a vždy som si tam zobrala za euro 20 to najmenšie preso a normálne som tam 7 hodín bola a iba z tej krabičky tak som si videla
tie uhorky nakrájané, že to nebolo vrúflo. Až to bolo také vtipné a bol tam taký ochránkár, ktorý robil každý deň a s ním som sa skamarátila, aby to bolo akože že občas bol taký, že ako čo a tuto, či som tam dlho a potom ja som bola taká, že mám si prácu a tak. A dobre, na tom je, že ako McDonald's mi je to väčšinou jedno. A pamätám si, že som mala taký strašne starý, pomalý počítač a on sa treba z každú pol hodinu zasekol. A všetko sa mi vymazalo. Ježiš, to sú super. Úplne, ale vieš, ja keď nad tým rozmýšľam, tak ja si prídem, že som z času dinosaur. Nie, ale ono sa to tak strašne rýchlo mení. Ja si to tiež pamätám, keď som bola v Lyone, tak ešte vôbec, ja som vôbec takto nepoužívala, že data som tiež vôbec nemala, vôbec som takto nepoužívala Áno, telefón. áno. Akože mala som telefón, samozrejme, ale data a tieto veci, ja som vždycky iba, čo som sa v škole pripojila na internet, alebo potom na byte, keď som mala internet, ale nebolo to v takej miere, jak teraz, že teraz už všade všetci majú všetko, sú proste konekté, to tak nebolo. Komu sa to zdá, že No rozprávame to vôbec tak nebolo. a on to sa tak Áno, rýchlo... áno, ja si pamätám, že ja som chodila po Lyone s papierovou mapou. Vieš, a to už teraz akože až tak nevidíš, máš proste dáš si Google Maps a tak a vôbec. A v Mekači sa treba internet obnovoval, každých 20 minút si sa musel znova nalogovať. A to si myslím, že už teraz asi, aj keď francúzska internet, no, ale... Čože? Čože? Um, um, nie. No a ináč som si vytiskla, ako tlačila som si normálne životopisy viem, že som už prišla s nejakými z domu a potom som si ešte vytlačila asi 20 tam vo Francúzsku v nejakej knižnici a normálne som chodila a distribuovala proste do úplne všetkého všade. Pamätám si, že som cez internet som sa snažila prihlásiť do takých tých domov pre dôchodcov, na také, že robenie raňajok a také dobyky. Potom klasicky som chodila do kafe, do pekární, do reštaurácií a fakt som roznášala tie životopisy. A nikdy sa mi nikto neozval, až to také ako zaujímavé. Raz som ako taká smutná sedela s tou mapou a prišiel ku mne nejaký bezdomovec a on mi hovorí, že čo robím? A ja, že hľadám prácu, že nemám peniaz. A on, že ani on nemá a že on mi ukáže jedno miesto, kde ma zamestnajú. A že okej. Tak sme tam šli a tak ma tam naozaj ma tam zamestnali a pritom ja si pamätám, že on ma tam zaviedol a on bol taký, že to si daj, a to bolo také veľmi pekné, také typické francúzske miesto. Ja som si do takých nedávala životopisov, som si neverila. Som si dávala do takých Irish pubov, po angličtine, potom do nejakých ako fast foodov a tak. A ja môžem, že to nemôžem, nie, veď tu sa servíruje to víno. A on taký, že nie, daj si tu. A naozaj by ste aj zavolali. Takže... A to bolo to kafe? Okay. Ja som práve nevedela, či si ešte predtým mala nejakú prácu. Ale my sme sa teda vlastne stretli prvýkrát v tom kafe, alebo teda nebolo to úplne v tom kafe, ale tam sme si dali, myslím, že rendezvous, alebo proste nejak som ťa potom čakala tam niekde blízko, takže OK. Áno, áno. Tam som robila v podstate už potom až do konca. OK, a niečo, ako čo sa týka tej práce, bolo tam niečo také, čo ťa, dajme tomu, prekvapilo, jak fungujú Francúzi v práci, napríklad v tom, ako v tej restauration. Ale neviem, či to môžeš porovnať, či si takto pracovala napríklad na Slovensku alebo v Čechách, či tam vidíš nejaký rozdiel, lebo mne sa napríklad strašne páči, a ja som teda pracovala iba chvíľu takto v bare, ktorý bol bar slash reštaurácia, ale sa mi veľmi páčilo, že oni tam fakt majú tie prestávky na tie obedy a je to fakt také, že máš dlhú tú prestávku na ten obed a dokonca sa môže aj najesť a je to vždycky v tej cene, ako keby, že tam je to normálne, že to je súčasť toho tvojho dňa, že ty tam môžeš najesť a máš tu aj tie 2 hodiny, dajme tomu pauzu, alebo môžeš ísť aj domov a potom zase prídeš na ten večer, keď máš tú večernú smenu a tak, že mi to prišlo v
tomto ohľade ako viac také um, akože employees friendly, no neviem, ako to povedať, ale vieš, že tá morálka troška pracovná mi prišla, neviem, či si to ty tak vnímala, alebo vnímaš, že to je bolo nejak úplne odlišné, alebo nie úplne odlišné, ale či tam vnímaš nejaký ten rozdiel s tým slovenským, alebo s českým spôsobom, jak to funguje? No, ono je pravda, že treba... Ja som, neviem, či je to úplne ako dobrá vzorka, reprezentatívna to moje kafe, lebo to bola dosť taká, akože sa tam veľmi veľa pracovalo a tak, ale, a bolo to ako veľmi náročné, ale je pravda, že napriek tomu sme mali fakt hodinu na obed, čo si myslím, že u nás by to proste bolo rýchlo sa prestriedaj a ako rýchlo bež naspäť. Ale tuto bolo také, že tá hodina tam musela byť a, a to bolo strašne super, lebo ja som stále dočakala na tú hodinu a fakt za hodinu si vieš oddychnúť, pokiaľ treba fyzicky pracuješ, tak je to také, že to povzbudí. A, ale ako hovorím, ono trochu tie práce v reštauráciách a v kafe si myslím, že ako tu, tak aj vo Francúzsku sú Mm, ťažké a občas ako sa tam nerešpektuje úplne všetko, alebo teda pracuje sa tam veľa. jasné, no. Ale takže závisí. Samozrejme Mhm. závisí, kde si. Zase ja som minulé leto bola v Alpách, v Reštike a tam zase mali úplne iný systém, takže nedá sa to úplne zo všeobecnic, myslím, ale je pravda, že prestávky na obed je ako nejaké double pay cez tie sviatky. Neviem, ako veľmi sa to tu rešpektuje. Mhm. Dúfam, že sa to rešpektuje, ale neviem o tom. Toto mali. Čo ma treba veľmi prekvapilo, tak bolo, že v podstate ja som bola taký ten človek, ktorý... ja si myslím, že Francúzi majú o mnoho menej nejakého prírodzeného rešpektu k autoritám, alebo teda sú k tomu menej vychovávaní. A oni proste majú 18 rokov a povedia, nie, ja nebudem pracovať na časy, ja idem domov. Odídu. A proste pre mňa je to niečo ako nepredstaviteľné, hlavne ako v tom veku. Ja som bola taká, že OK, tak teraz potrebuje sa, aby sa robilo, tak ja tu ostanem. Takže Tam treba mať zachraňovala to trošku lakcie. kafe. Áno, ty si to všetko zachraňovala. Áno, treba mať trochu lakcie vo Francúzsku, pretože ja ich nemám teda prirodzene, nie som ten typ a myslím si, že je to dobre sa to naučiť a tam sa to naučíš celkom rýchlo, Mhm, mhm. pretože teda od teba mladší ľudia ti to veľmi rýchlo ukážu, že ako to funguje. Tak to môže byť niekedy aj inšpiratívne, mi príde práve v tomto zmysle, že si tak uvedomíš, že Určite. tie tvoje práva sú dôležité a že si niekedy aj uvedomíš vlastne tie tvoje práva, lebo neviem, niekedy je to také, že ti to, nie je to až také očividné, že aha, ale ja vlastne môžem odísť, aha, a ja vlastne, ale môžem povedať nie, že to nebudem, lebo to není v mojej pracovnej, dajme tomu, činnosti a tak. Čo No, to je také inšpiratívne, no. áno, a to bolo zaujímavé sledovať. A oni ťa samozrejme, aj keď vidia, keď už sa kamarátite a tak oni ťa rýchlo nabrifujú. Takže to nemôžeš takto, toto nie, toto si povedz a tak. Mhm. A za mňa, ja cítim celkom veľký rozdiel medzi našou a ich mentalitou, ale stále cítiť, že si rozumieme, alebo teda, že sme si neúplne vzdialení, ale cítiť to a myslím si, že je to zaujímavé si zažiť a vyskúšať. A mňa sa takto doplňajú naše mentality. Niekedy je občas dobre si vziať Hej. niečo z tej francúzskej a zase niekedy je dobré zase v nejakých situáciách aj tá proste využiť tú našu a proste aj Francúzi sa v niečom obohatia od nás, takže je to za mňa také vzájomná inšpirácia. Tak Vzájomný. na oboch stranách sú určité extrémy, podľa mňa, ktoré keď sa zmiešajú, tak sa z toho ako vytvorí niečo fajn. Ale určite je tam veľa priestoru na inšpiráciu. Mhm, mhm. Dobre, ešte sa vráťme možno k tomu Erasmu teda. Um,
ty si nakoniec skončila v REN. Môžeš troška možno porozprávať o tom, aké bolo to štúdium pre teba a či si mal nejaké zaujímavé predmety a ako ťa to tam bavilo. Či to splnilo tvoje očakávania hlavne, teda. To už si z Lyonu bola asi potom, už si parlovala ľavou zadnou asi, ale tak. Ale hej. No ja som sa nakoniec dostala teda na ten Erasmus, keď som to druhýkrát skúšala. Tentokrát som už bola obozretnejšia a dala som si ako jednu z volieb REN, ktorá otvárala veľa pozícií pre študentov. A tým pádom som sa tam dostala. A ja som nemala nejaké ako očakávanie konkrétne. Ja som teda chcela ísť ešte raz do Francúzska a chcela sa ešte zlepšiť vo francúzštine. A vlastne na francúzštinu to bolo tak, že oni ti tie predmety uznávali a vedel si cez to ten semester normálne prejsť v druháku. V prváku myslím, že museli tí ľudia opakovať ročník, keď sa vrátili, ak sa nemýlim, ale už v druháku už sa to vlastne dalo. Takže ja som si vyberala dosť podľa toho, čo vlastne mi schválili tí profesori v Česku, že nebudem musieť predlžovať, pretože ja som už predtým stratila vlastne rok v Lyone a tak ako všelijako. A takže som sa riadila dosť podľa nich, ale pamätám si, že som mala trebárs preklad, oni tam mali predmet preklad ruština, francúzština, čo v tej dobe bolo pre mňa super, lebo ja som sa vlastne vrátila z Ruska rok predtým. A ten si pamätám, že bol veľmi náročný, ale bolo to strašne zaujímavé. Mm. A potom som mala také tie lingvistiky, fonetiky a literatúry a myslím si, že nejakú históriu. Jasne. A potom vlastne v REN, a neviem, asi vo všetkých tých univerzitách je to tak, že zároveň chodíš na francúzsky kurz. Takže oni ťa na začiatku rozradia do rôznych kategórií a spravíš test a máš francúzsky dosť intenzívny kurz, pretože je to 2-krát za týždeň a po 2,5 hodiny, myslím, to bolo alebo také niečo a proste Okay. ústna, písomná. To ja si vôbec tak je to rozdelené, je to na... Môže byť, áno. Ja si to tiež moc nepamätám, ale mne sa zdá, že my sme až takto nemali, takto intenzívne, vtedy na Erasme. Ale čo si pamätám, ja som tam mala, ja som si schválne vybrala literatúru ako jeden predmet. Viem, že to bola proste littérature française, sa to volalo. A ja som mala také očakávania, že tam proste preberieme mojich obľúbených autorov, pričom samozrejme to je blbosť, hej, v určitom ročníku, tak samozrejme asi nečaká, že tam budú práve tí tvoji Camus, hej, obľúbení a všetci takých, čo som chcela proste prejsť si ako tak toho Francúzsku, ale strašne som sa na to tešila, ja som sa tak predstavovala, že presne v tom ročníku a presne v tom semestri budú tí autori, ktorých ja zbožňujem a ktorých ja chcem študovať. Neviem, prečo som si to takto myslela. A som si dala proste ten predmet a úplne som tam prišla taká natešená. A proste my sme celý ten semester preberali, fakt celý semester preberali Baudelaira Kvety zla. Proste poézia, ktorú ja úplne neznášam. A celý semester, my sme si museli dokonca aj kúpiť tú knížku. Ja si pamätám, aká som bola úplne dégoûtée, som bola taká znechutená, a kebyže aspoň 2 autorov alebo 3, ale my sme proste mali iba toho jedného autora celý semester, tak to som si vtedy tak vždycky na to spomínať, na tie básne, ktorým človek nerozumie ani v tej slovenčine, alebo teda ja aspoň s tou poéziou nemám úplne dobrý vzťah, takže si toto si hovorila, že to nie teda tá francúzska literatúra bola záhul. Ale vlastne je to špecifické v tom, že oni často práve preberajú určitú knížku alebo určitého autora a dajme tomu aj celý semester. A to ma napríklad prekvapilo, lebo u nás je to viac také, že ide všetky tie obdobia, renesancia, klasicizmus, neviem čo a rôznych autorov. A tam je to fakt také, že oni si vyberú z toho obdobia toho jedného nejakého, dajme tomu, významného
a venujú sa teda jeho nejakej zbierke a analyzujú ho dopodrobná. Čo ma tiež akože vtedy prekvapilo. A mňa to veľmi prekvapilo a práve ja si myslím, že oni majú tú výuku veľmi dobre postavenú, ako výuku literatúry. Ja mám treba literatúru rada, ale v tej dobe som ju mala rada takým tým spôsobom, mám rada knižku nejakú, mám rada knižky a niektoré mám rada a niektoré nemám rada a to bolo všetko. A literatúra, ktorá sa učila v Brne, nechcem nikoho uraziť a tak, ale tak budeme sa otvorene o tom baviť, to bolo proste hrozné. Akože, ono to bolo naozaj tak, že zoznam 60 autorov na semester a musíš vidieť, čo napísali, ako sa to presne volá, v ktorom roku, dobre, že nie. To je, to je hrozné, pretože ty tú literatúru začneš nenávidieť. A neslúži to úplne A ničomu vo výsledku. nemáš čas si to prečítať. Ty si to nemáš čas prečítať, klameš, čítaš si tie obsahy na nete a čo z toho vlastne na konci je. Zatiaľ, čo v tom Francúzsku, oni sa zamerajú, u nás sa treba, my sme sa zamerali na 3 autorov, myslím, že tam boli nejaké ako 3 smery, ktoré sme prebrali za ten semester. A tie diela sa rozoberajú do, do detailu úplného. Prečítaš si ich a viedli nás štýlom, no naozaj si to skúste prečítať, ja viem, že toho máte veľa, ale aspoň túto časť si prečítajte, alebo hej, alebo proste snažili sa vybrať bol jeden veľký román, tak potom vybrali 15-stránové knížočky, pretože to brali nejako prakticky a racionálne, že tí študenti, že ako ty neprečítaš tých 15 kníh. To by si musel ako klamať, hej, ten profesor si klame tu v Brne, hej. Takže toto sa mi veľmi páčilo a potom sme to preberali a ono to naozaj je veľmi zaujímavé. A hlavne ty sa naučíš, ako tú literatúru vnímať, ako ju rozoberať v tvojej hlave. Takže ty už nikdy nečítaš ako predtým, ako čítaš trošku iným spôsobom. A to je podľa mňa dôležité pri výuke literatúry a nie to, kto čo napísal kedy, pretože na čo ti to vo výsledku bude. Takže oni sa naučia, ako tie knižky analyzovať a to bola aj skúška vlastne. Dostali sme nejakú ako časť z knihy, ktorú sme museli kompletne rozanalizovať na nejakých 5 strán. Nevrám, že je to ľahké, ale pomáhali nám, mohli sme prísť hocikedy na konzultácie, cvičili sme si to hlavne. Ty si to počas toho semestra to 4-krát musíš napísať, hej? Aby, nie, že zrazu ti dajú napísať niečo, čo si v živote nevidela. Takže ja som z toho mala samozrejme stres, lebo to sú skúšky, ktoré u nás nie sú a u nás proste nepíšeš, málo kedy píšeš 5 strán analýzy na jeden paragraf, alebo teda neviem o tom, že by sa to robilo. Ale boli na nás milí, samozrejme, na týchto Erasmákov a bolo to super. Myslím si, že ti to vytvorí úplne iný vzťah k tej literatúre a potom aj máš záujem sa ju učiť. Nie je to iba tak, že aha, tak teraz sa musím naučiť tento zoznam, ktorý zabudnem za mesiac, vieš. A práve mne tiež príde, že oni dosť často kladú dôraz aj na ten tvoj názor, že ty, čo si o tom ty myslíš, alebo čo to v tebe, dajme tomu, nejako evokuje, alebo k čomu ťa to ešte, ako keby, na čo sa to odvoláva, alebo k čomu ťa to ešte privedie, ako v tých myšlienkách. A to je strašne super, že si dáva dôraz na že oni chcú vedieť ten tvoj názor a práve aj na tých skúškach, ja si pamätám, tam je často aj otvorená otázka, aj, že aký máte názor na túto ukážku, alebo si pamätám, že to vždycky nejak bol zakomponovaný ten dotaz na ten tvoj názor a čo je strašne super. A tam sa potom nehodnotí sa, či je správny, či nesprávny ten tvoj názor, lebo vlastne každý názor je nejaký hodnotný, ale hodnotí sa to, či odpovieš na tú otázku a ako si to vieš, ako keby ty justifie, ako si to vieš odôvodniť, voilà, ako si to vieš odôvodniť. Čiže to mi prišlo tiež strašne super. Ako my na to nesme zvyknutí, čo je podľa mňa tiež škoda. A tam práve mi prišlo, že aj v rôznych predmetoch, čo som mala, tak tam vždycky bolo nejako takto zakomponované tiež na tých skúškach ako vyjadriť ten tvoj názor a nejak si ho odôvodniť, že prečo si myslíš to, čo si myslíš. Alebo dať nejaký príklad, že prečo si to teda takto vnímáš a tak.
toto bola ako ďalšia taká šoková pre mňa terapia, že oni sa niečo spýta, ako ten profesor sa teraz niečo spýtal. A teraz vieš, ako to je, tí francúzi začnú. No, lebo to. A tak sa ako to odbušene o tom rozprávajú a ty tak na to pozeráš, že ako je to možné, veď vieš, u nás môžeš povedať iba to, čo je v tej knižke a nedaj Bože, povieš niečo iné, čo si myslíš ty, tak to je strašne zlé. A my sme tam ako sedeli, ja som mala kamošku práve Rusku, čo je ešte taký ďalší extrém a my sme tam sedeli z toho úplne vyplašené. A keď sa nás pýtala na názor, tak sme boli fakt takí, že tak vážne môžeme povedať ten svoj názor a ona bola, tá profesorka veľmi v pohode a na jednu hodinu sme vlastne rozoberali to, že ako vidíme my tú výuku z našej perspektívy a z našej mentality. A tá moja ruská kamoška tam práve hovorila, že ako tiež netreba to generalizovať a tak ďalej, ale ako hovorila, že nás v Rusku sa proste nepýtajú na názor. Písaná kniha nejakým autorom a ty sa naučíš, o čom, čo si o tom myslíš a to napíšeš na skôr. Takže ja, čo som hovorila, teraz ma už asi počuť však, Áno. že si myslím, že sa ešte máme veľa čo učiť v tomto a toto sa mi napríklad veľmi páčilo. Páčilo sa mi, že ja som treba spracovala a bolo to tými profesormi videné ako niečo úplne normálne. Chápali, že potrebujem pracovať a pamätám si, že som mala nejakú hodinu o 6 a prišla som tam o 10 minút neskôr a povedala som, že prepáčte, ja idem z práce a toto. A ona si tak na mňa pozrela, z práce? Tu ja by som ani neprišla. Ďakujem, že si vôbec došla. A ako chápem, že to nereprezentuje všetkých učiteľov v Francúzsku. Nehovorím vôbec, že tam ako je to samé jahoda, lahoda. Ale neviem si predstaviť, že by sa to stalo tu. Proste si to neviem predstaviť. Myslím, že fungujeme inak. Mm, mm. Takže, Okay. takže za mňa super, úplne super skúsenosť.